Ahojte, tak dnes tu máme vyhodnotenie našej súťaže o tvoju vlastnú fľašku. Zdieľajúcich bolo naozaj hodne, sme si užili pri strihaní a poďme na to. Zamýšľame. A výhercom sa stáva Darina Molnár. Gratulujem! Darinka nám zdieľala zelenú fľašku a tu ju má. A pre tých, ktorí ste neúspeli v tejto súťaži, máme tento týždeň poštovné zadarmo.